časti účtenka si môžete prispôsobiť vzhľad a obsah vašich účteniek. Hneď v hornej časti nájdete nadpis účtenky, ktorý sa automaticky zhoduje s názvom vášho podniku. Ak si však nahráte logo, nahradí tento nadpis a na účtenke sa bude zobrazovať práve vaše logo. Nie je možné tam mať oboje naraz. Stačí ho jednoducho pretiahnuť zo súboru v počítači, vybrať orez a uložiť. Nižšie si môžete pridať správu pre zákazníka. Napríklad ďakujeme za návštevu alebo kratšiu marketingovú správu o pripravovanej akcii. V sekcii možností nájdete niekoľko užitočných nastavení. Tlač čísla objednávky je vhodná pre výdajné okienko, kde si zákazník vyzdvihuje objednávku podľa čísla. Zobrazenie mena obsluhy si môžete zvoliť, či chcete zobrazovať celé meno, krstné meno alebo priezvisko. Pomáha to zákazníkom aj pri hodnoteniach. Tlačiť návrh na sprepitné môže na účtenke navrhnúť výšku sprepitného. Taktiež môže upraviť, kde sa má vytlačiť, či priamo na účtenke, náhľade, či na oboch. Zobrazenie typu platby na účtenke zobrazí, či zákazník platil kartou, hotovosťou alebo inak. Dvojtlač účtenky pri platbe kartou použijete, ak chcete mať papierovú kópiu, hoci históriou z účtenky uchováva aj digitálne. Tlač potvrdenia pre obchodníka môžete vypnúť, ak vám postačuje digitálna verzia. Ďalej tu nájdete sekciu dôvody zrušenia účtenky. Tie sa zobrazia prístorne priamo v pokladni. Môžete ich upraviť alebo pridať nové, aby ste mali prehľad o tom, prečo bola účtenka zrušená. Napríklad zlý počet nápojov alebo zlý počet jedál. A napokon, v časti zľava si môžete pridať zoznam dôvodov, prečo sa zľava poskytuje. Napríklad pre majiteľa alebo VIP partnera. Tieto dôvody sa potom pri udeľovaní zľavy zobrazia v pokladni ako rýchly výber. Po každej úprave odporúčame sa v pokladni odhlásiť a znovu prihlásiť, aby sa nové nastavenia načítali.